musím spraviť banku, tam je tučná kasa, nemám iný možnosť, no fasa. Prvý raz to skúšam, v banke prachy budú, dal som kuklu naopak a rozbil som si hubu. Na chrbáte cítim takú bolesť tupú, policajt má obušok a dal mi riadnu šupu. Už policajt kričí, ukáž sviňa, čo máš. Sám seba ja pýtam, kam tú pištol schováš. Za opasok som ju pihol, nemaj Janči bojáš. Zabudol som zaistiť a odstrelil si tojáš. Policajt sa strašne smeje, na zemi sa šúla. Od bolesti stratil som dých, len očami gúlam. V malej cele vo väzení, sám sa Janči túla. Nemám tojáš ani ženu, tak si palec cvúlam. Zase sám je schúlený Janči náš odsúdený. Fízlou si rozhádal, byť gangstrom to je paráda. Fízlou si rozhádal